Štvrtkové krymy sú už za nami, štvrtkové noviny však pred nami. Andrejka a Ľuboš vás budú nimi sprevádzať. Pekný večer, vítajte. O čom bude reč v novinách? Futbalový megaškandál na Slovensku pokračuje. Už zajtra sú pritom voľby nového vedenia zväzu. Máme najnovšie informácie. A hovoriť budeme aj o tom, na čo by si mali dávať pozor majitelia psíkov. Je to choroba, ktorá hrozí nielen psíkom, ale aj tým majiteľom. Ďakujem veľmi pekne, príjemné vysielanie. Ďakujeme. Vám príjemné sledovanie a teším sa opäť na vás zajtra o 19:00. Dovidenia. Dobrý večer, aj dnes o 7:30 prinášame na Jojke vaše obľúbené noviny. Čo sa udialo u nás na Slovensku aj v zahraničí nájdete práve tu. Vítajte. Minister športu je vo vojne so šéfom futbalového zväzu. Podozrenia sú vážne a vyjadrenia poriadne ostré. Nejasnosti okolo volieb zo zahraničia. Erik Kaliňák tvrdí, že zmeny sú pripravené. Koalícia o nich nič nevie. Minister Ráč hľadá riešenie pre severnú D1. Ohlásil nový tender pre úsek Turany-Hubová. Kauza sporného nákupu obrovského množstva mobilov pre Slovenský futbalový zväz neustále graduje. Minister športu Rudolf Huliak žiada prezidenta zväzu Jana Kováčika, aby odstúpil. Ten totiž za miliónové nákupy ručil celým majetkom zväzu. Obe strany sporu už avizujú trestné oznámenia a do prípadu sa zapojila aj polícia. Už zajtra by pritom v tieni tohto megaškandálu mali prebehnúť voľby nového vedenia zväzu.